Zdravím si, pači, tak sme tu pri ďalšom podcaste. Tento týždeň som si vybral, nechcem povedať, že môjho obľúbenca, ale alebo on, on nepredstavuje až taký estetický bodybuilding, ako mám ja rád, ale proste jednoducho on má niečo v sebe, tento chlapec, tento Nick Walker. Takže pozrieme sa na ňo. Ako viete, minulý rok, bol pre neho veľmi, veľmi, veľmi úspešný. Jednak po tej mediálnej stránke podskočil na skoro 800 tisíc stojená kultúristu, už celkom zaujímavé a už je to celkom dosť ovplyvniteľné a teda vidno, že sa mu darí aj po tej osobnej stránke, viem, že spolupracuje aj s firmou ROW, tam je vlastne jeho trener Ben Deanssen, je tam Chris Bums, ten spolumajiteľ, takže je to celkom dobrá partička a údajne čo mám také informácie, tak sa tejto značke celkom dobre darí. Takže uvidíme, ako sa bude dariť Nikovi. On každopádne napreduje na tú svoju malú postavu. Už tento rok nalepil riadnu hmotu a pokračuje ďalej. Jednoducho chce nalepiť ďalšiu hmotu, pracuje na tom, a chce sa zlepšovať, podľa vlastných slov je jeho slabinou chrbát a tu sa chce zlepšovať chcel mať viacej túto oblasť keď som pozeral nejakého videa tak túto oblasť by chcel zväčšiť chcel by byť viacej symetrický a myslím, že s motou on nemá problém na tú jeho nízku postavu on jednoducho nalepil veľké množstvo svalovej hmoty a ja to hovorím, že on je taký branch warren jednoducho tvrdá intenzita hardcore tréningy tam nie je príliš veľa genetických daností, akože genetiky, čo sa týka estetiky. Genetika tam musí byť, lebo to by ste len tak nevyrastli aj pri megadávka steroidov. Jednoducho to telo, ako reaguje ten mindset, tá schopnosť prijať a spotrebovať také množstva kalórií, to nie je len tak, tiež to chce naozaj mindset a genetiku a nejaké predpoklady, ale čo jemu chýba je taká estetická genetika a to je jednoducho, Neviem, ja mám stále pocit, že on v tej prvej sezóne dosiahol naozaj veľa a bude ťažké, aby sám seba prekonal. Urobil veľmi dobrý výsledok na Mr. Olympia, vyhral Arnold Classic a porazil iných tých kulturistov, ale neviem, či má na to aktuálne pri tej konkurencii, aby sa dostal ešte vyššie. Neviem, jednoducho tie jeho nohy a hlavne tie krčové žily, to je proste jednoducho je to neestetické. To je jedna stránka a jeden pohľad. Na druhej strane, keď som tak sledoval tie názory rozhodcov, ktorí rozhodujú v profilike, tak im je to v podstate neže jedno. Oni hovoria, že to neestetické a mal by niečo s tým urobiť. Oni aj každý jeden mu hovorí, že mal by s tým niečo urobiť. A na druhej strane ho nechcú diskriminovať kvôli tomu, že tam máte krčaky a že je to v podstate ako keby vrodená, alebo vrodená genetická predispozícia on s tým nevie nejak niečo urobiť, dokým to nedá odstraniť. Takže sú na to dva rôzne názory. Každopádne pôsobí to neesteticky. On celkovo není nejaký estetik. To je tvrdá kopa, hrča, ale myslím, že práve fanúšikovia, ktorí chodia na tie bodybuilding súťaže, tak chcú vidieť takéto niečo. Chcú tam vidieť proste takúto kopu mesa, ktorá teda tam príde spracovaná, tvrdá. Jednoducho, to chcú vidieť ľudia. Nie každý chce vidieť iba estetiku, niekto chce vidieť jednoducho takýto typ hardcore, úplne spracované, svály, tvrdo, umelo vyrobené. A rozhodcovia jednoducho nemajú inú možnosť ako robiť nejakú kombináciu. Oni jednoducho tých chlapcov skombinujú. Čas z nich je estetický, čas z nich je takýchto vyrobených takže uvidíme, čo nám budúcnosť pripravila pre tohto mladého borca každopádne ja mu držím palce neviem, že to je môj obľúbenec ale niečo v sebe ten chalán má tak uvidíme, či sa mu podarí je to taký srdciar by som povedal ľudia ho majú radi sledujú ho, predtým New York Pro s Blessingom urobili veľké promo a tá súťaž roztrhala a urobila rekord v podstate uh, v pay per view sledovanosti, čiže to není ten bodybuilding, nie je taký ako box alebo MMA, proste to je okrajový šport a nech majú tí chlapci sledovanosť na Instagrame, jednoducho dostať ľudí na súťaže a na tie platené kanály to nie je len tak je to výsada Arnold Classic a Mr. Olympia, ale tie ostatné súťaže, to je proste jednoducho bieda. To je úplná bieda. Takže keď je New York Pro zaznamenal takýto veľký náraz sledovanosti, tak samozrejme promotor oslavoval. No, takže dajte vedieť, kľudne napíšte komentár, čo si vyšlite my od Vionikovi. Ja si myslím, že on v prvej sezóne dosiahol naozaj veľmi veľa a bude sa mu veľmi ťažko prekonávať to, čo dosiahol. Nechajme sa však prekvapiť.